Ste majiteľ menšej firmy a máte pocit, že namiesto rastu riešite papiere, agendu, ktorá vám neprináša pridanú hodnotu? Mzdové podklady, dochádzky, reportingy, personalistiku, to všetko niekto musí spracovať. Často ste to vy sám alebo niekto z vášho tímu, kto by sa mohol venovať úplne inej práci. Každý mesiac opakovane strácate čas, ktorý by ste mohli investovať do zákazníkov, firemného rastu alebo možno aj oddychu. Ako mzdár viem, že už pri menšom počte zamestnancov, 5, 10, možno 20, zaberie príprava podkladov k mzdám pokojne aj niekoľko hodín, v niektorých prípadoch aj dní. Z NEHR to zvládnete za pár minút, bez stresu, chýb a bez hľadania papierov. NEHR je jednoduché online riešenie, ktoré zrýchli, zautomatizuje prípravu mzdových podkladov. Umožní vám aj vašej účtovníčke pracovať efektívne a prehľadne. Štandardizuje procesy personálnej a mzdovej agendy. Umožní vám lepšie plánovať a organizovať vašich zamestnancov. Šetrí vám peniaze, čas a určite aj nervy. Nepotrebujete k tomu žiadnu inštaláciu. Všetko je dostupné online po aktivácii konta. Či už máte vlastné mzdové oddelenie alebo využívate externú účtovníčku, NEHR pomáha obom stranám. Podklady sú štandardizované, prehľadné a pripravené včas podľa platnej legislatívy. Často sa pýtate, prečo by som mal za niečo platiť, keď to doteraz nejako fungovalo? Koľko ma to bude stáť? A čo mi to vlastne prinesie? Odpoveď je úplne jednoduchá. Čas, prehľad, pokoj a splnené legislatívne požiadavky. Vašej účtovničke už nemusíte nič posielať. Vy schválite podklady a ona už s nimi pracuje ďalej. A vy viete, že aj keď nie ste vo firme, všetko bude fungovať. Koľko vás to bude stáť? Náš cenový model vychádza z počtu zamestnancov, ale výsledné ceny sú nastavené tak, aby si NEHR mohla dovoliť každá firma. Aj tá, ktorá má čo i len jedného zamestnanca. Ak chcete firmu, ktorá rastie bez zbytočného chaosu, dokáže byť neustále konkurencieschopná, NEHR vám v tom určite pomôže. Začnite úplne jednoducho, bez viazanosti a s podporou. Rád vám zodpoviem ďalšie otázky telefonicky alebo prostredníctvom bezplatnej konzultácie. Kontaktujte ma a dohodnime si termín.